Ahojte! Pozdravujeme z Podbanského. Takýto krásny slnečný deň. Vyšli sme si na bežky. A vychutnávame si slnko, ktoré je, ale aj tú takú pravú zimu. Tak, krásne nasnežilo. A Tichá Kôprová dolina sú raj pre bežkárov. Áno. Takže vyšli sme si aj my do týchto končín. A prinášame vám túto pozitívnu energiu z prírody a želáme všetko dobré tým, ktorým sme ešte nie. Môžeš rozpovedať. Nech sa vám darí vo všetkom, čo robíte, a takisto aj v turistike, v športe a hlavne vo vzťahoch. Tak, veľa lásky, svetový mier. No. A tak. Ahojte. Takže sme na rázcestníku medzi Tichou a Kôprovou dolinou. Pozrite sa, aká je tu nádhera.